Dobrý deň, vážení diváci, sledujete televíziu Lux a reláciu Jeden na jedného a som veľmi rada a poctená, že môžem privítať nového hostia, monsignor Bernard Bober, predseda konferencie biskupov Slovenska a košický arcibiskup. Vítajte. Ďakujem pekne. Nedávno ste sa stali novým predsedom konferencie biskupov Slovenska. Aké je to byť okrem arcibiskupom košickej arcidiecézy šefovať aj ostatným biskupom? Viac odpovednosti? Či šéfova, ťažko povedať, pretože predsa len každý, kto je biskup na Slovensku a má svoje zadelenie, tak je členom konferencie biskupov Slovenska a vždy predseda je štatutár, to je jedna vec, konferencie toho vrchného orgánu katolíckej cirkvi na Slovensku a zároveň je prvý medzi rovnými. Takže ja nešefujem, ale sa snažím dávať dokopy jednak biskupov a preberať pastoračné veci, spoločenské veci, tie, ktoré súvisia potom s celým dianím cirkvi svätej. Takže aké je to? Učím sa tomu, lebo teraz som tú funkciu nemal. Je to nová udalosť nielen na Slovensku pre cirkev, ale aj pre mňa. Takže sa učím spájať Košice s Bratislavou. Tak som sa nakoniec rozhodol, že som prijal tú voľbu a som si povedal, keď to dokázali riadiť konferenciu zo Spiša, keď bol už nebohý na dvakrát biskup Tondra, takisto aj Banskobystrický, tiež nebohý Rudolf Balaš, keď to dokázali oni, skúsim to aj ja. Ak to bude veľmi náročné, tak bude treba premýšľať, čo urobiť, ale istotne nepresunieme centrálu konferencie na východ, to nie je vonkoncom, nie, ona má sídlo tu na Kapitulskej, takže učím sa poznávať nielen agendu, nie je problém spoznať ľudí, pretože som ich poznal aj dávnejšie, tí, čo robí na sekretariáte, na rôznych oddeleniach. Spoznávam aj priestory televízie Lux. No a spoznávam potom aj ľudí, ktorí chcú čo si povedať, alebo majú čo povedať dokonca, alebo ja chcem s nimi rozprávať, takže budem musieť vytvárať podmienky na to, aby sme viedli dialog. Samozrejme, toto je vaša nová povinnosť, služba, ale poďme k tomu. Zažili sme pandémiu, obmedzenie na omšiach. Teraz je tu nedaleko vojna na Ukrajine, spoločnosť je pomerne polarizovaná. V akom stave je teda naša cirkev podľa vás? Cirkev nie žije sama a nie je ohraničená práve, že pôsobí medzi ľuďmi, či už medzi svojimi členmi, ale aj ostatnými príslušníkmi iných cirkví, denominácií, tak povedať, alebo aj tých ľudí, ktorí žijú na Slovensku a nehlásia sa k nejakému spoločenstvu cirkevnému. Jasné, že tie spoločenské témy sa prežívajú aj v cirkvi. Jednotlivo, pochopiteľne, vo farnostiach, diecéza, teda berme to tak, že keď je tá otázka, že aký je stav cirkvi, no je rozdelená predovšetkým nielen politikou, ktorá je turbulentná u nás, ale to nie je novota iba u nás. Myslím, že v celej Európe je vždy taká turbulencia pri výmenách, pri riešení ktorých vážnejších otázok. Takže toto preniká pochopiteľne aj k nám jednotlivo a aj tak do cirkevného spoločenstva. Tak by som povedal, že prežívame spolu napríklad aj tú pandémiu, aj tú vojnu. A myslím, že cirkev je tu na to, aby predovšetkým slúžila. To je jej prvotná vec, ohlasovanie a služba. Teda diakónia o prvej dobe apoštolskej mala dôležité zázemie. A aj dnes sa veľmi hlasne hovorí, že čo cirkev, či sa má k spoločenským veciam ako si vyjadrovať alebo nie, ale predovšetkým my chceme ohlasovať evanjelium, chceme vyslúvať sviatosti a chceme robiť charitu. Myslím, že jedine živé svedectvo každého veriaceho človeka, takže pokúšame sa o to. Chcel by som aj to povedať, že niekedy naše vyjadrenia môžu niekoho vyrušiť, môžu niekoho aj pobúriť.
konečne cirkev neprišla tu oddychovať, ale slúžiť. Takže ja by som chcel povedať aj to, že my sme poslaní do služby a preto je treba poznať aj situáciu jednotlivých našich členov, vyjadrenie, aké ním robiť. Konečne každý z nás je občanom tejto spoločnosti. Takže snažíme sa pochopiť situáciu, nielen spoločenskú, ale aj cirkevnú. A myslím, že cirkev napriek tomu, že prežila pandémiu a určité turbulencie boli napríklad, či sa dať alebo nedať vakcinovať, či sú to prijímanie na ruku, a to rozburilo tú vlnu a sú ľudia, ktorí to, čo bolo zaužívané, nechcú meniť a napätie a aj z toho vyplývali prijímať alebo neprijímať utečencov, odidencov, či sa im venovať, či to nebude nám chýba. To sú veci, ktoré ľudia prežívajú medzi sebou, majú rôzne dialógy alebo aj niekedy poznámky nemiestne, že predlžujeme trápenie ľudí z Ukrajiny a robíme trápenie svojim ľuďom. To sú veci, ktoré myslím, že treba vyčkať, nech opadnú vášne, a myslím, že sme to urobili dobre, že sme nereagovali veľmi nejak impulzívne na tieto podnety, na tieto možno, že aj také poznámky. Hlavne v týchto ťažkých situáciách asi treba zachovať pokoj a spokojnou nejakou rozvážnosťou reagovať aj na ťažké situácie, ale v každom prípade, ako vy ako predseda konferencie biskupov Slovenska a aj ako arcibiskup vidíte účasť na omšiach. Niektorí si tak povediac počas tej pandémie zvykli na omše z televízie. Hoci nemajú prekážku a nejakú vážnu na to, aby nešli na tú omšu. Čo s tým? Je to ťažký hriech, keď teda sa človek rozhodne, môžem ísť, ale mám tu na omšu v televízii. Na jednej strane by som tak povedal, že je to veľmi príjemná záležitosť sedieť v teplom, mať pred sebou obrazovku, vidieť, jak nám napríklad naši kameramani pekne nasvietia, napríklad našu, keď hovorím o Košiciach, o našej Michálke, to je kaplnka popri našom katedrálnom chráme, to je taká komorné prostredie, nasvietené, nádherné, telefonovali, nádherné, prežívam. Nič ma nevyrušuje, pretože kamera naváza ľudí na celebranta, aj keď tam ľudí nebolo vtedy. Aj. A takisto aj to slovo je zrozumiteľné, neozýva sa. To sú nádherné chvíle, no len my sme pozvaní tvoriť spoločenstvo. Takže tá doba, kedy naozaj neboli verejne dostupné sväté omše, už pominula. Tie náhrady, ktoré sme robili, že streamovali sme sväté omše pomocou aj lokálnych televízií, alebo aj rozšírené vysielanie svätej omši bolo aj pomocou verejnoprávnych médií. To všetko bolo naozaj kvôli tomu. Ale tu je čas, keď pandémia pominula a tu treba ísť a ísť do kostola. Cirkevný príkaz stále znie, že nedeľu prikázaný sviatok by na svätej omši, takže nikto nie je dišpenzovaný, aj keď boli dišpenzy počas práve obdobia spomínaného počas pandémie, ale toto už teraz prestalo, my sme tie dišpenzy zrušili a treba ísť do života, takže pozývame a myslím, že nič inšie ako byť trpezlivý zase a nevnášať nejaké veľké retorické búchanie po pomyselnej kazateľnici, že poďte, pozývať treba, ale chcel by som povedať, že kto naozaj bezdôvodne, a ten dôvod môže byť napríklad aj nejaké vnútorné zábrany, že sa bojím, že sa nakazím, alebo že mám nejaké naozaj vnútorné problémy, že neviem prekročiť ešte teraz práh kostola. Neviem, či je také prípady. Nie sú to bežné prípady, ale ak sú, je to dôvod na to. Ale bezdôvodné vynechávanie svätých omší pre katolíka je hriechom. To teraz nebudem do jaký dlhý hriech rozmýšľať, ale jednoducho žiť v spoločenstve každý 8. deň už od apoštolských čias to platilo, aj dnes pre katolíka platí, že je povinnosťou zúčastňovať sa svätej omše. Takže chcem aj cez kameru, cez obrazovku povzbudiť všetky, aj mali odvahu, a aby prekonali tie určité svoje návyky, ktoré môžu byť už aj pomaly aj takým zlozvykom. Ďakujem veľmi pekne, otec arcibiskup, za vaše slova a za to, že ste prijali pozvanie do televízie Lux. Ďakujem aj ja všetkých pri televízii a na Slovensku i zahraničí pozdravujem.
Ďakujem aj ja veľmi pekne. Prežite ešte pekný deň. Dovidenia.